Máte cukrovku a neviete, čo jesť? Myslíte si, že s takou diétou sa nedá žiť? Tento tlačený návod vám ukáže najjednoduchší spôsob, ako správne pripraviť denné porcie jedál, po ktorých nepriberiete a budete mať dobrú hladinu cukru. Potrebujeme k tomu len obedový plytký tanier a tento návod. Plochu taniera si rozdelíme na 3 časti. Prvá časť, polovica taniera, na ktorú dáme zeleninu. Druhá časť, štvrtina taniera, na ktorú dáme škrobovinové jedlo. Tretia časť, štvrtina taniera, na ktorú dáme bielkovinové jedlo. Ako si pripravíme raňajky? Zo zoznamu si vyberieme jednu bielkovinovú potravinu v uvedenom množstve a dáme ju na tanier. Pridáme jednu potravinu zo škrobovín a plochu taniera zaplníme zeleninou. Zoznam je pomôcka, aby sme si nelámali hlavu, čo budeme jesť. Raňajky doplníme ovocím, ktoré si vyberieme zo zoznamu. Je lepšie, ak si ovocie necháme na desiatu. Obed si zostavíme podobne. Vyberieme si jedno bielkovinové jedlo v uvedenom množstve a pridáme škrobovinu podľa vlastného výberu. Aby sme si nemuseli vážiť množstvo škroboviny, použijeme pripojené odmerky. Podľa druhu škroboviny použijeme odmerku príslušnej farby. Druhú polovicu taniera naplníme zeleninou. Na olovrant si dáme ovocie. Podobne ako obed si pripravíme večeru. Na jednu štvrtinu taniera dáme bielkovinové jedlo, na druhú štvrtinu škrobovinové a použijeme farebné odmerky. Na druhú polovicu taniera dáme zeleninu. Pomocou tohto návodu si môžete vybrať jedlo, na aké máte chuť. Nepotrebujete žiadne vzorové jedálne lístky. Nepotrebujete prepočítavať dávky jedál. Pomocou odmeriek si dáte na tanier primerané množstvo škrobovinových jedál, ktoré obsahujú cukry.